Milé sestry a bratia, slávime dnes apoštolku apoštolov. Taký titul jej dal svätý otec pápež František. Pretože donedávna dnešný deň bol len spomienkou, ale svätý otec František práve Máriu Magdalénu povýšil zo spomienky na sviatok. Mimo iné, vďaka tomu aj na začiatku svätej omše spievame Sláva Bohu na výsostiach. Vyrovnal ju k apoštolom, čo myslím si, že je veľmi dôležité aj pre ženské pokolenie, aj pre naše ženy, ktoré ste tu, že jednoducho ste apoštolkami, tak ako boli apoštoli, tak ako sme my muži apoštolmi, spoločne ťaháme jednu brázdu. No ale poďme k tomu evanjeliu, ktoré sme pred malou chvíľou počuli, pretože ja som sa tak preniesol do veľkonočného obdobia, neviem jak vy, pretože aj ten začiatok ráno prvého dňa v týždni, ešte za tmy, tak ma to tak prenieslo do veľkonočného času a ono je tu niekedy dôležité. Pretože my tak, jak kráčame tým rokom, tak niekedy na seba naberieme všelijakých problémov a trápení, zabudneme na radosť. A ono je dobré, že uprostred tej cesty nás niekedy tie sviatky tak zastavia, trošičku s nami zatrasú a znova nás nabudia. A dnešný deň nás chce trošičku zatriasť. A znova nám povedať, že temnota nemá posledné slovo. Kristus prekvapil Máriu Magdalénu uprostred temnoty. Mária Magdaléna nejde pozerať na skrieseného Krista. Ona nevie, že Kristus stál z mŕtvych. Ona ešte za tmy kráča k hrobu. Hrob je miesto smrti. Je miesto konca. A uprostred tohto kráčania v temnote ju Ježiš prekvapuje najväčším a najmenej očakávaným prekvapením. Hrob je otvorený. V prvom rade, milé sestry a bratia, ak prežívate temnotu, ak prežívate nejaké problémy, ak cítite, že už nevládzete, nepoľavujte. Boh rozuzluje naše problémy uprostred noci. Ešte za noci prichádza Mária Magdaléna a Boh uprostred tejto noci na rozhraní noci a brieždenia rozuzluje najväčšiu bolesť, ktorú si nesie Mária Magdaléna vo svojom srdci. A to je strata jej milovaného učiteľa. Milé sestry a bratia, intimita noci, bolesti, ktorú prináša, neistoty, trápenia, ktoré veľakrát prežívame, a ktoré potom následne tak pekne pomenujeme, prežívam temné obdobie, je pre Boha priestorom. Stáva sa priestorom, kde dôvera dáva Bohu miesto, aby konal. My sa veľakrát uprostred problémov a kríz snažíme z nich čo najrýchlejšie dostať. A zabúdame veľakrát na to, že oni sú priestorom, kde Boh rozuzluje, rozväzuje a uzdravuje mnohé naše zranenia. A tým, že nimi prechádzame čo najrýchlejšie, bohužiaľ, veľakrát aj uprostred týchto kríz a z nich nevychádzame ako víťazi, ale ako takí polovíťazi. Pretože za ďalšou zákrutou nás dobehne to, čomu sme nedali vo svojom vnútri priestor, aby dozrelo. Dôvera priviedla Máriu Magdalénu k hrobu. Ona tam išla iba z lásky. Nič iné jej nezostalo. Ona nešla k tomu, že išla vidieť prázdny hrob. Nešla kvôli tomu, že si myslela, že asi ten hororový scenár, ktorý prežila na Veľký piatok, sa skončí ináč. Jednoducho išla sa vyplakať. A Boh ju uprostred tejto noci prekvapil prázdnym hrobom.
Niekedy jedno musí skončiť, aby sme vytvorili priestor pre druhé. Mária potrebovala si priznať, že je koniec. A uprostred tohto priznania Boh začína nové. Niekedy je ťažké si priznať, že niektoré veci skončili. Je niekedy ťažké si priznať, že niektoré vzťahy u konce sú. A je ťažké si priznať, že sme prehrali. Ale je to veľmi potrebné, aby Boh mohol začať niečo nové. Všimnime si však, že Mária Magdalena to nie je rozprávka, že ona jednoducho prišla k hrobu a wow, Ježiš je hore. Niečo sa v nej vnútri pohlo. Hrob je odvalený, ale Mária Magdalena ešte nevie, že Ježiš vstal z mŕtvych. Uteká k apoštolom a hovorí, niekto ukradol Ježišovo telo. Pre ňu je Ježiš ešte vždy mŕtvý. Ten proces uzdravenia nášho vnútra má niekoľko fáz a každá je veľmi dôležitá. Mária, keď prichádza k Petrovi, ona neprichádza oznámiť, že Ježiš vstal z mŕtvych. Odniesli pána z hrobu a nevieme, kde ho položili. Jednoducho ona si myslela, že vykradli hrobku. A že Ježišovo mŕtve telo, nedaj Bože, leží niekde zhanobené. A prichádza naspäť a plače. Dovoľme si plakať. Plač uvoľňuje našu dušu. Dáva nám priestor na to, aby sme uvoľnili z nášho vnútra bolesť. Aby sme ho vyprázdnili. A zároveň vytvorili priestor pre niečo nové. Potom až Mária vstupuje do hrobu a rozpráva sa s anjelmi. Ale ešte stále nevidela Ježiša. A aj keď ho uzrela, ešte vždy nevedela, že je to on. Až keď ju oslovil. Až keď ju oslovil po mene. Až keď sa jej dotkol tým spôsobom, ktorý ona poznala, pochopila, že je to Ježiš. Milé sestry a bratia, niekedy musíme prísť na miesta, kde sme o všetko prišli. Aby sme znova všetko získali. Mária Magdalena sa stretáva s Kristom tam, kde si myslela, že o ňo prišla. Pri hrobe. A na tomto mieste jej Boh dáva nový začiatok. A ona sa tak môže stať zo žiaka učiteľkou. Tou, ktorá iných sprevádza a privádza k Ježišovi. Môžeme byť apoštolmi, ale aj my musíme vo svojom živote prežiť stratu. Niekedy stratu blízkych, niekedy stratu moci, niekedy stratu dobrého mena, niekedy stratu zdravia. Aby sme získali toho, ktorý nám navracia silu a moc, ktorý nám dáva nový začiatok. Tak Ježiš Mária Magdalena, milé sestry a bratia, pre nás takou sprievodkyňou uprostred našich temných nocí. Kedy kráčame už iba zo zotrvačnosti a už neveríme, že môže byť nejaké nové ráno. Boh veľmi rád prekvapuje na miesta a v okamihoch, ktoré vôbec nečakáme. On je majster prekvapení. Niekedy je to na nervy, pretože nás to veľa stojí. Ale on vie, kedy je okamih, že už nastalo čas a naša duša dozrela k tomu, aby sme rozpoznali jeho hlas. Tak vás chcem poprosiť, vytrvajte. Vytrvajte.